mali, ťažký by bol. Že by tu mali iba jedného. Vieš, čo môžu spraviť? V tej fľašky vylej do tej vaničky. Celú polej. Celú. Ťažký, riadne dlhý, to je taký dunajský, nažrať by sa mohol poriadne. Krásne. Tak, ďalšia rybička, vyšportovaný, dlhánisko, ide naspäť. Ďakujem za pomoc. Po takýchto schodíkoch tu treba zísť dole. A už ide pomaličky preč. Šup. Poďme pustiť najprv tú menšiu. Ďakujem.
mačky. Opatrne. Dobre, daj peč za ňou. Ahoj, zlatúnko. Prepáč, že som ťa zobudil. Teraz vám ukážem, ako ryby chytá moja priateľka. Predpokladám, že je to posledná ryba tohto víkendu. Pato. Ale do videa nemôžeš povedať, že to je malá ryba. Teraz si to všetci prepočujú. Ďakujeme za pomoc. Ďakujeme krásne. Nie, zraním teraz zberu poradiť. Už to je také, že ozaj človek musí vedieť, čo im ponúknuť, čo dať. Naštipľavé všetko. A tento bol krásny. Ďakujem, že ste video dopozerali až potiaľto a ak chcete, tak si pozrite ešte, ako vyzerajú chatky. Toto je taká terasa, ale cez leto sa tu dá úplne v pohode spať, je to presklené a dá sa to celé otvoriť. Je tam aj radiátor, keď ho pustíte, cez zimu vám to tam prehreje. Takisto sú radiátory aj v týchto vnútorných miestnostiach. My sme tu boli v novembri a úplne bez problémov nám vyhriali celú chatku. Je tu chladnička, je tu zariadenie, pitná voda, teplá voda, je tam kanvica,
Tu je kúpeľňa, sprchový kút, záchod, bolo to tu čisté. Varili sme si, máme tu aj taniere, takisto tu máte aj príbory a rovnako aj hrnce. Čiže úplne bez problémov, nemusíte si skoro nič nosiť so sebou. A za mňa veľmi pekná chatka, priestranná a cenovo dostupná. Poďme si pozrieť ešte druhú chatku. Táto chatka sa volá Pleskáč, je trošku menšia ako tá prvá chatka, ktorú som vám ukazoval, ale tiež tu máte všetko. 4 postele v tejto miestnosti, bolo tu čisto, bolo tu upratané, chladnička, mikrovlnka je tu varič, rýchlovarná kanvica, máte tu záchod, sprchový kút, umývadlo. A je tu ešte jedna miestnosť, v ktorej sa nachádza manželská posteľ. Tieto chatky sa nachádzajú na súkromnom jazere, keď si zadáte do Google Moby Dick, tak to úplne bez problémov nájdete. Majiteľ bol milý a dokonca sme nachytali aj nejaké ryby. Neboli to nejaké kapitálne ulovky, boli to ryby takto 10 kg, ale od 5 cca. Čiže sme si aj zachytali, ja som v noci už potom nenahadzoval ani všetky prúty, pretože by som sa nebol ani trochu vyspal. Ďakujem za zhliadnutie tohto videa. Vidíme sa na ďalšej rybovačke. Ďahoj.